Tak nádej Ružinova na postup do štvrťfinále stále žijú. V štvrtý zápas ste vyhrali na lede Banskej Bystrice 4-3. Ako hodnotíš to dnešné stretnutie? No tak stretnutie bolo veľmi zaujímavé. Hralo sa tvrdo, myslím, že sa hralo aj dobrý hokej a dá sa povedať, že to bolo celkom kontroverzné, lebo tam dosť konverzácií s rozhodcami bolo počas zápasu a mnohé rozhodnutia museli sa rozhodovať, takže bolo to teda zaujímavé dosť. Ten úvod do zápasu ste nemali najideálnejší, prehrávali ste 0-2. Čím si vysvetlil ten nevydarený vstup do zápasu? No tak myslím, že najskôr tým, že sme vlastne nedobre zareagovali na bystrické protiútoky a tým, že oni vlastne dobre napadali a naši beci museli sa zbavovať rýchlo pukov a vlastne nenachádzali tými prihrávkami krídla a Bystrica často vlastne získavala puky na vlastnú hokejku, občas aj z čistých našich pukov, takže myslím, že to bolo aj našou chybou, ale tým aj Bystrica ako dobrú robotu odvedla tým to prvou tretinou, takže myslím si, že je to tým asi. Od druhej tretiny ste ale už predvádzali úplne iný hokej. Myslím, narážam teraz najmä na tú kvalitu. Čomu to pripísať? Nejaký zázračný elixír do vás dal tréner po tej prvej tretine? No tak zázračný elixír ne, ale myslím, že proste sme začali hrať hokej. Možno, že Bystrica trošku akoby začala skôr brániť a menej útočiť a tým pádom myslím, že nám dala priestor na nejakú kľudnú rozohrávku a nejaký postup do útoku, takže vlastne aj nejaké presilovky, ktoré sme tam dostali, sme si vynútili faulami bystrickými, takže myslím, že sme odvedli dobrú robotu v tej tretine a ten tlak sme nakoniec zúročili dvomi gólmi, ktoré vyrovnali zápas a vlastne nás posunuli do tretej tretiny, ktorú už sa hrala 2-2 a bolo to už vlastne rovnaké šance mali potom obidva týmy. Tej situácii z 38 minúty sa chcem dostať, ten vás strany gól zbudil dosť veľa vaši napokon na obidvoch stranách. Vedel si, že vlastne rozhodcovia, aj keď nechali pokračovať hru, že ten gól nakoniec uznajú? No osobne som si myslel, že to gól bol a myslím, že rozhodca dneska myslím, že bol v pohode a tak ako nevedel som, o čom sa rozhodcovia dohadujú, lebo viem, že sa ako s Čiarovými sa rozprával o tom, že či uzná alebo neuzná gól, ale ja osobne som si myslel, že to bol gól a myslím, že si to mysleli mnohí ľudia, ale rozhodnutie bolo na rozhodcovi a nakoniec rozhodnul v náš prospech, takže za to som rád a to nás dosť pozbudilo a dosť nám to pomohlo. Si staral z víťazná o gólu, po tom prečíslení, dal sa to trafiť lepšie? Lepšie? Asi nie. Lepšie asi nie, keďže to bol gól, takže možno keby to bol nejaký krajší gól, ale o to vôbec nešlo v tejto situácii, tam lepšie, ťažko povedať na takúto otázku, myslím, že je to zbytočné. Skôr som narážal na to, že fakt to bol veľmi pekný gól, v každom prípade je to 2-2 na zápasy, bude sa rozhodovať v Bratislave, máte na svojej strane psychickú výhodu, čiže ako sa udržať na tej pozitívnej vlne, lebo teraz bude deň pauzy? No tak musíme sa nejako dobre zregenerovať a vlastne musíme na ten zápas sa pripraviť poradne a máme síce psychickú výhodu, ale zase Banská Bystrica vyhrala na našom lade dva zápasy, takže sa to zdá, keby tá domáce prostredie nebola až takou výhodou, ale myslím, že pri takýchto vyrovnaných zápasoch je to jedno. Ešte k tomu včerajšiemu zápasu, vy ste 13 sekúnd pred koncom včerajšieho zápasu prehrávali o 2 góly. Napadlo ti na začiatku tej 60. minúty včera, že by ešte sa mohlo hrať 5. zápas? Tak v skutočnosti mi to nenapadlo, ale ako samozrejme, že treba vždy veriť do konca zápasu a my sme odvedli dobrú robotu v tej poslednej minúte. Vlastne sme taktiku, čo sme vlastne mali naplánovanú, sme dodržali. Nakoniec nám samozrejme obrovská dávka šťastia a myslím, že veľká chyba Bystrice tým, že si nechali dostať gól. Vlastne 13 sekúnd do konca 2 góly, takže myslím, že to bolo veľmi zaujímavé.